Dobre ľudia, vítajte u nového videa. Dneska ideme pokračovať vo výprave. No ja som si tu dal upiesť nejaké mäsko na cestu. A vyhodím to skazené, keď som tu zabíjal nejakých zombíkov, lebo som ešte hral trošku dopredu, ať to mám trošku, no ať vy nemáte, no že nebude to také dlhé. Vezmem si to. Prepáčte, neviem tamto zostriať, tamto videjko, ale inokedy sa to skúsim ešte. Keď budem mať ten striací program. Môj kamarát mi hovoril, že by to mohol byť CapCut. Potom si ho stiahnem do mobilu. No a už sa varí. Tam bol skeletón. A tu je. Nákam ho von. Skryjem za strom. Nie. Prosím. Yes. Kamu mám luk. Yes, mám luk. Yes, mám. A jasne, že ide po mne. Tu milión nepriateľov je. Vodne. Tam teraz prešiel creeper. A tam je, vidíte. Ja k nemu nejdem ani radšej. Nechápem tomu. Akože keď je noc, keď som v jednej hre no v tej staršej verzii bola noc, keď som chcel ich loviť, objavil sa len jeden. Tak ale teraz tu normálne ide hora na mňa. Tá jaskyňa. No to je táto jaskyňa. Torčky si urobím. Počkaj, tu sa dá ešte niečo urobiť v nastaveniach. Už nejaký jas. Ja počujem zombíka. Ale to nie je bezpečné toky. Nenávidím to. Dobre, do jaskyne pôjdeme ďalší deň. Teraz sa vyspím. A urobím si ďalšiu pec. Ale rýchle! Bo zase ma tu idú zabiť. Kamo. Ďalší creeper. No je zombík, creeper. Milión nepriateľov proste. Kamu. Vezmem si pec a krafťák. Počkaj, nie, ja som si chcel meč ešte urobiť. Lebo bez meču to neprežijem ani absolútne. A ešte do jaskyne som chcel povedať, že ešte si vezmem pre istotu nejaké semienka, že keby som tam uviazol, tak tam viem nachádzať jedlo. A keď budem zabíjať tých nepriateľov, kostlivcov, budem z toho robiť... Čo? Čo? Nemáme miesto v priestore.
No prepáčte, musím niečo vymazať. Nejakú blbosť. Ide mi to rýchlo. Tak, vymazal by som ešte... Dobre, prosím, nech to ide. Prepáčte za to. Neviem, mal som veľmi veľa miesta. Dúfam, že to teraz pôjde. Yes. Akože mňa to samo vyhodí zo môjho serveru. Akože... Nechápem, najskôr, keď odložím, tak potom vtedy sa mi to objaví, že nemôžem sa napojiť. Nechápem teraz, čo sa deje. Asi sa niečo nainštalovalo, alebo niečo také. Dobre, beriem si posteľ. A ja nemám vlastne tie semená. Kde sú tie semená? V tomto svete sa mi akože vôbec nedarí zatiaľ. No, trošku len. No, konečne jedno semienko. Budem potrebovať viacej trochu. Získať. Yes. Alebo stačia. To z toho si vypestujem a potom, lebo ešte sa mi potom objaví ďalšie semienko. To je ako keby farma na semienka. Len, dobre, tu bola tá jaskyňa. Dúfam, že tam nájdem nejaké niečo dobré. Počkaj, vyhodím toto zhnité mäso, čo mi je nepotreba. Ja som vyhodil omylom lúk. Tak, nechutné mäso. Teraz, aby som si nedal. Neviem, prečo to nefunguje. Tam je jaká tma. Storčky. Tak treba mi. A vidím ďalšieho zombika. Dvoch. Dobre, porazím ich. Jeden dole. Nie. Kamo. Riptočka. Vezmem si tú torčku. Ale olej si vezmem. Aspoň nie nejaké ore som tu našiel. Nebudem to vyplúkať. To si robíš zo mňa srandu. Akože ja som tu tak zbytočne chodil, len na to, že by som si trošku poškodil meč.
A to je koniec tej jaskyne. To nie je ani jaskyňa. Keby tu aspoň jedno železo bolo. A to je len nejaký tunelík, kam nikam nevedie. Len do slepej uličky. Kamo. Aspoň si dám jedlo. Ja za to, že nemám tú sekeru, lebo sa mi poškodila, keď som s ňou bojoval. Budem bojovať s mečom. Piesok. A tu je čo? Nič. Nejaká trhlina blbá. Jaskyňa. Čakaj, nebudem to vzávať. Toto sa... No, dosť veľká jaskyňa. Akože dosť veľká. Akože. Tu ja mám pár vecí. Ako sa dostanem teraz hore? Musím sa vykopať. Aj tu som zbytočne chodil. Teraz sa mi už nedarí. Prepáčte. Yes! No mám trochu asi nadchu. Yes! Konečne nejaká veľká jaskyňa. Yes, konečne. Konečne. Keď počujete nejaký zvuk, tak to si nevšimajte. Na to sa úplne vykašľate na ten zvuk. Keby ste náhodou nejaký počuli. Najskôr zabiť creepera. Haha, nič nezničil. Rip. Zombík. Mám si levely. Tak ale tu už nič iného není. Som riadne prekvapený, že už nič není. Dobre. Tak. No budem potrebovať hlinu. Nie som noob, že by som si staval domy, ale... No domy z hliny, ale... No keď budeme v jaskyni, aby som mohol urobiť s tým... No tú pôdu, aby som tam vedel zasadiť semienka. Malý psík. To by som si skrotil. Nie. Ani neviem jak. Yes! Už je môj. Počkaj, že či pôjde tu na takto za mnou, že či sa teleportuje. Treba vykraftiť vodítko. Viem si to vyhľadať. Čo?
Ja musím zistiť, ako sa to volá tá vec. Neviem, ako sa to volá. Tak ale už je noc. Spanie počas noci. Au, nie, rýchlo do vody. Yes, ten pes mi pomohol. Halko. Skúsim ho evolutnúť. Aby bol väčší. A ináč, toto si myslím, že jedia. Počkaj, teleportne sa za mnou. Alebo len bude takto za mnou bežkať. A tu je ďalšie. Umri! Počkaj, nie! Yes! Kde je pes? A to sú dva psy. No, dva psy. A. Môj je ten malý. No, musím nájsť nejaké jedlo pre ňo. Áno, mám. Yes, a už je dospelý. A ja si ešte jednu dám. Dobrý pes. Počkaj. Nech zabije túto ovcu. Aspoň mám to, ktorý mi bude zasobovať jedlo a nebudem si musieť ničiť nástroje a on zabije ovcu. Aj krávu. Nech zabije. Tak. Dobrý zberač, že by som ja ho odmením. Dobre. Tak. Choď na ovcu. Dobrý pes. No, dobrý. Asi by som si tu niekde postavil dom. Len viete, čo tu chýba? Jaskyňa. No. Aha, tu je jedna. Počkaj, to... dobre. Tak v ďalšom diele by sme postavili dom. Čiže... Čaute, a zase sa mi tuto objavilo. Čaute a dajte prosím like a odber, keď sa vám video páčilo.